Ahojte, dnes sa pozrieme na dva nové kolimátory od Vector Optics. Sú nimi Frenzy 1x24x29 a 1x26x32. Tak ako na všetky kolimátory Frenzy, aj na tieto platí doživotná záruka bez otázok. Oba modely vznikli ako požiadavka od zákazníkov na kolimátor s veľkým sklom a bodkou 6 MOA. Táto kombinácia je veľmi žiadaná v športovej streľbe. Oba modely poskytujú možnosť výmeny batérie z boku, takže sa nemusíte obávať po výmene, že by ste mali problém s nástrelom, ako je to u klasických kolimátorov, ktoré musíte demontovať a spätne namontovať na zbraň. Poskytujú takisto vodeodolnosť podľa IPX7 štandardu, čo znamená ponor až do 1 metra, takže sa nemusíte vôbec bať nejakého jemnejšieho dažďa. Sú vhodné na akékoľvek zbranie s priamou montážou na zbraň. U modelu 1x24x29 to je montážny footprint typu MOI, alebo teda RMR. U kolimátora 1x26x32 je to montáž typu GIN, alebo teda Seymour RTS STS. Majú takisto aj montáž pre Picatinny, alebo teda výver, takže ich je možné namontovať na akúkoľvek zbraň. Model 1x26x32 má aj pohybový senzor, čo znamená, že po 3 minútach bez pohybu sa automaticky vypína, avšak stačí malinký pohyb, čiže či už je to zobratie zbrane z trezora alebo zo stola, automaticky sa zapne a je pripravený do akcie. Takže teraz už je výber iba na vás, pre ktorý kolimátor sa rozhodnete. A teda dúfam, že sa uvidíme v našej predajni v Prešove alebo v Bratislave.